Tichučko, detičky. Ja som Olgica Sexita. Haló, haló. Raz, dva, tri. Haló, haló. Raz, dva, tri. Dnes večer Edo sa učí tlieskať. Tlieskať sa naučíme na budúce. Tomáš sa zhulí jak to posledné prasa. Preboha. Edo opisuje svoju ideálnu noc. K tejto sexy. A Nina si objedná pizzu. Vincenzo, insalata caprese! Haló, haló. Funguje. Áno. Jo, vítaj pri zákulisnom videu z natáčania editorovej influencerskej školy jazdenia. Hlavnou žiačkou bola tentokrát Nina Zágošton, a.k.a. Lady Hoonigan, a bolo to poriadne divoké. Toto video ti ukáže zákulisie, a teda ako to celé vznikalo a čo sa všetko pokazilo. Takže sa pohodlne usaď, klikni like a odber, ak by si chcel vidieť viac takýchto videí, a originálne video od Edita máš dole v popise alebo tu hore v karte. Peace. Fiče, ale nezačmuť tam celý oný s tou cigaretou, ty si zapálaš potom. Potom si to zapáliš. Ja som hlavná produkcia. Naučíš ma tlieskať? Ty ma budeš ešte dneska tlieskať asi. Keďže som hlavná produkcia, tak to vyzerá tak, ako to vyzerá. Kamera! Počkaj, drž piču! K tejto sexy k tejto Ty máš Malborky? Obiehali sme veľa malých detí. To si robíte kokot. Ja to jebem! Vítajte v dnešnom videu, v ktorom sa... A celý čas to volá na zadku. Čo? A dúfala som, že ma už v nejakom bode pustí, keď ho budem jemne tak pošťávať, ale... To je moja chyba, mala som ho vedieť predbehnúť. Fuj. Profesionál, vidíte? Na profesionál sa pozrite. Ja som hlavná produkcia a keďže som hlavná produkcia, tak to vyzerá tak, ako to vyzerá. Edo kúka do mobilu, kúka TikToky. Najlepšie budú ti zabrieť z GoPročky, keď sme boli v dvojkáre. To chcem vedieť. Áno, ten druhý. Že keď, vieš čo? A kde ideme auto natáčať? Sem, to isté, len ty budeš cúvať, ja poviem ku tebe. To je také strašne cool. Také originálne by som povedal. Áno! A akcia! Vítajte pri dnešnom videu, v ktorom si Čo? Počkaj, jak to bolo? Píče, v ktorom si ukážeme jazycké... V ktorom si... Naučíš ma tlieskať? Ty ma budeš ešte dneska tlieskať asi, no, tleskni. Dobre. No, výborné. No, dobre. Už sa mi naučil tlieskať. No, môžeme, počkaj. Jak to bolo? Otestujeme? Áno, v ktorom si otestujeme jazycké schopnosti, OK. Sorry, chlapci. Ty sa to nenaučil vôbec. Nevadí. Veľmi ďakujem za pozvanie, veľmi som si to tu užil, bolo to tu príjemné, taká príjemná atmosféra by som povedal. Nová, neďakujem za pozvanie. Ja som poďakoval za... Jaj, sorry. No a dneska, tu nie som sám, mám tu aj svoju produkciu, Tomáša. Preboha. K tejto sexy, k tejto povieme si vlastne niečo k tejto sekcii. Kamera! Počkaj, drž piču! Poď. Vítajte pri dnešnom videu, v ktorom si otestujeme jazdecké schopnosti jednej z najväčšej píče. Prvej. No, dobre, poď. Obiehali sme veľa malých detí, akurát keď som tu malú obiehala, tak asi to nevypočítal. No a ja budem vlastne jej tréner, ja som editor, kto by nevie, to už je na piču.